Stáva sa vám, že častejšie zabúdate alebo si neviete vybaviť udalosti uplynulých dní? Môže ísť o bežné starnutie mozgu, ale tiež o jeden z príznakov Alzheimerovej choroby. Prvotnými príznakmi sú, že klient si pamätá všetko z tej dávnej minulosti, ale napríklad to, čo mal na raňajky, tá blízka minulosť už mu nič nerozpráva. To je prvá vec. Druhá vec je, že sú takí apatickí, že niekedy človek, ktorý bol veľmi aktívny, mal záujem o všetko, tak zrazu sa stiahne sám do seba, uzavrie sa, pretože on vie, že sa niečo s ním deje a nechce vstupovať do žiadnych aktivít, kde by okolie prišlo na to, že niečo není s ním v poriadku. Niekedy sú to halucinácie, odložia si niekde peniaze, okuliare, upodozrievajú susedku, poštárku a niekedy je to aj agresivita, i keď o agresivite ako takej sa nedá hovoriť, ale skôr je to taká bezmocnosť, že nevie vyjadriť svoje pocity, svoje myšlienky, svoje potreby a potom vlastne sa správa takým troška zlým spôsobom. Určite by sa to nemalo podceňovať, nemalo by sa to zvalovať na starobu, ale malo by sa vyhľadať buď neurolog alebo psychiatr, pretože to patrí do ich rúk. Podľa posledných štatistík bolo na Slovensku viac ako 60 000 pacientov s Alzheimerovou chorobou a príbuznými ochoreniami. Trpí nimi každý 20. človek nad 65 rokov, pričom výskyt tohto ochorenia s vekom narastá. Môže sa prejaviť aj v mladšom veku. Hovoríme vtedy o takom včasnom nástupe Alzheimerovej chorobe a je to už v podstate okolo 40. Mali sme klientku, ktorá ako 53-ročná zomrela a 13 rokov sa liečila na toto ochorenie. Takže vlastne už okolo 40. je možný nástup Alzheimerovej choroby. Pozná moderná medicína nejaké prostriedky, liečiva alebo iné možnosti, ako či už zastaviť alebo aspoň oddialiť progresivitu tejto choroby? Úplne vyliečiť nie, ale spomaliť priebeh tej choroby je možné a bude to farmakologickou cestou, čo vlastne psychiatr alebo neurolog určí, alebo je to potom taká zmyslová aktivizácia toho klienta, rôzne luštenie krížoviek, rôzne osemsmerovky alebo také ešte viac špecializované cvičenia. Alzheimerová choroba sa ako problematika týka nielen samotného pacienta, ale i najbližších jeho rodiny. Okrem liečby je preto mimoriadne dôležitý aj citlivý prístup príbuzných či opatrovateľov. Najbližšie okolie pacienta by sa malo predovšetkým vyzbrojiť trpezlivosťou a láskou, prijímať bezpodmienečne toho človeka aj tie všetky zmeny, ktoré prichádzajú v tej chorobe, pretože vlastne tá osobnosť človeka sa počas tejto choroby veľmi degraduje a v tých prvotných fázach je azda neorientovať ho, neučiť ho, ale skôr pristúpiť na jeho hru, že keď on hovorí z obdobia, keď mal 35 rokov, tak ho nebudem orientovať, že ale to už není dávno pravda, ale pristúpim na jeho hru a budem komunikovať o tom probléme, ktorý on práve potrebuje vykomunikovať. Svojim klientom, postihnutým Alzheimerovou chorobou, pomáha domov dôchodcov a domov sociálnych služieb v Holíči v rámci pracovnej terapie. Pre verejnosť na danú tému pripravilo ďalšie stretnutie s odborníkom. Porozprávať sa o tejto problematike budú môcť záujemcovia už vo štvrtok 27. marca o 9:30 v priestoroch Holíckeho domova. Kvalifikovaní špecialisti zodpovedia vaše otázky a poradia, ako komunikovať a starať sa o človeka s Alzheimerovou chorobou.